Ďalší rank 30, dámy a páni, neskutočné. Ďalší rank 30, máme to Otisa, hráme to opäť s Gamerov a Slinou. No a hráme toto nádherné kombo Gale, Otis, Griff. Máme to krásne kombičko, proste. Ničíme mapu. No, otvárame mapu. A proste máme úplný anti-tank kombo. Proste tanky, keď stretneme, nemajú šancu. My otvoríme celú mapu, máme Otisa, brutálny damage, Griff, brutálny damage a Gale s brutálnym damageom so slovom ešte, takže úplná pohodička. Tohto kombičko zatiaľ very nice, mám nadchu inak, zapchatý celý nos, takže hovorím tak ako hovorím, ale je to chill. OK. Toto tu už... Ty vole, aký defense, ani neviem jak zmizli. No OK. Aha, aha, GG. Vomp. Dobre, dobrá práca. Ešte toto tam musí. Celkom. Zaujímavé kombičko celkom, no. Neviem čo urobil ten, prečo išiel dokola. A prežil. Nepríjemné pre nás celkom. Au. Ty vol. Môj donate? Neviem, potom pozriem. Neviem či niečo prišlo. Nevšimol som sa minimálne. Ty vole, Carlson Vary. Dobra, minul si dynamit aspoň. Ty vole. To jak ti dal? Za 3200. Naľavo. Dobre, že keď bude hype... To dokáže hitnúť. Lebo ten hyper má strašné. To je insane. GG luck, som dostal. GG. Rip ulti. Neříkej, že zase začneš napádat chat a zase lose. Klasika. Chat. Ok, začali sme natáčať, zase sme prehrali. GG. To je halus. GG, že... Ja sa vysverkám mapu, je to lepšie, nie? Hneď sa back. Ten skin, čo má Gamerko, je úplne hezký. Santa? Santa Griff? MG Fitman hraje rankedy s Dodem a Štepsem? Ty vole, to je trio. A ja teraz robím ten edit, vyzerá ako keby to robilo 7-ročné decko. Nevadí. Ja som videl všetko už na nete, takže v pohode. Mňa nič neprekvapí. Wow! Jej! Proste. Keriby Hamza. No, to musíme dať. Ani nie Hamzo. Ani Hamza. Hamza. GG, Morty, zomri. Nice. Zase máme dynamikého. Nice, to je ono. Pekná. Čo Mortis dodžuješ? No, dododžoval si, môžeš sa stiahnuť akorát tak max. A dal, Mortis, a dal. Jal, retardovaný dynamite. Neskutočná. Tu. Čo tu dáme? No. Máte? Nice. Nice. Neviem, jak tam mám. Jak? Mortis. To je halus celkom. Teba posunul jeden blok. Ne, Nagarts. Dobrý Mortis. Ten dělal nemůže jít zase. Dobré. Mortis dead. Nahitovaná mega. Nice. Ďalšia otravná je v tejto forme, tá mega. Nice, odstranil som ju ešte. Rýchlejšie ako sa išla transform. Boom! Mám delay? Alo? Mám. Nice, máš. Nice. Ja si papám pizzu a pozerám na tvoj stream. Pizza for the win. Teraz som akorát dojedol opekané zemiaky a rezeň. Ty máš tiež pizzu? Ďakujem. Jo. Ja na večer opekané zemiaky a meso. No, však to je dobré. Čo? Premýšľam, že si proste nakryjem na také malé kúske, budem to tak jesť. Fuá. Kto je free na rank 30? Každý, skoro. Každý, keď vieš hrať. Co jsme dneska pušli bez toho, bez prohry? Chester je celkom broken, underrated celkom. Prihaj.
Nič z toho. Iba? Že by. Nie, lebo Frank má túto tú gaďotu. Na tento stan. To som na hovno. Bytočné. Akože nabedemiďoval som aspoň tamtu ešte. Čo ako Janik, čo? OK, Eliana, potom to pozriem. Tak to Nita, jak zmizla? Niekde taký? Nita ešte. Nita bola ešte. Asi Bear si myslel. On mal stán. Máš rád Bell? Moc. Mal som ju rád celkom jednu chvíľu, teraz neviem ako som na tom. Dlho som ju nehral. Och, Maco. Čo má akože druhýho? No, druhý hyper. On má celkom rýchlo. A tá Nita, je hypercharge. Nie. To je debil. Ktorý dorovnal. OK, wait, shit. Let's come back. Pustil separa. Ahoj, naučíš mňa aj smolka vytradovať? Musíš vedieť proste. Tobias! Ďalší herný ovládač, druhý herný ovládač už dneska. Ďakujem, Tobias. Ahoj, je MBT streamer alebo čo? Som videl jeden Sabaton na stream z Bravka dneska. Nejaký typek, že za každý jeden coin 10 sekúnd či koľko. To by sa mohol dať. Ale na TikToku existuje Sabaton? No? TikTok Sabaton. 10 sekúnd. 10 sekúnd za jeden cent. Kedy príde do konečne netuším chlapa. Proste keď tam budem, tak tam budem. Zatiaľ tam nemám. Nejak. Nemám tak kvôli čomu ísť. No, mať zničené. Robotík zničen. Poďte. Rýchle. Gile dole. Nut! Nut! Nie. Nie. Oni to ešte zachránili. No ale problém. Veľký problém, chlapci. Veľký problém. Trickshot nevyšiel. OK. Ešte zničil. A poďme ešte skúsiť niečo uvariť. Megu treba zostreliť hneď. Nice, dobrá práca. Hypercharge! Nefunkčný. OK, mute, kill. GG, má robotika. Strašne rýchlo sa nabíja aj robotík. Ten kill je broken. To nemôžu zabiť. Robotík dead. Musím nejak safe prežiť. Nerašaj. No jak môžem prežiť? Prohrávame. Však prežiť, aby si sa spawnul ty. Hop, teraz, šanca! Moc dlho sme. Moc dole sa volí. Dala. Prídeš do Michaloviec? Michalovce? Počkaj, ja totiž teraz mám ozvenu, alebo a.k.a. nepočujem chlapcov. Michalovce, tam som mal byť teraz 2 dni. Kvôli Vibe festivalu, ale nakoniec som nešiel. Takže nič. Takže nakoniec dala nič. Michalovce neviem, kedy najbližšie bude. Ty vole, aký damage? To je load of damage! To je prdel ice. A nic z toho. Nič, proste nič. Som zistil, že máme slabé kombo proste. Treba zobrať nejakého Asha, podľa mňa. Mám budúce. No, čo to robíte? Nice, dead. Všetci dead, pohoda. Zahraješ? Teraz všetko mám vysoko salty. Všetko nad 850. Salty, no. Volá sa Salty No Win Trade. Ja som zabil. Tento EX Sorrow mi niečo hovorí. Aj, Sorrow? Sorrow. Traxio. Aj, on stiel zaplať ešte superku proste, to je debilko. Salty. What the fuck, kedy si to stihli prihrať? Som slajpol priamo toho kolta. Poraží ma, fakt, poraží mňa. Mňa ultinu? No. Neviem, čo ma teraz priťahlo? What the fuck?
What the fuck? Venku mal zvědět. What the fuck? Čo to je za damage? What the fuck? GG. Mne na grc. Neviem, kde sme skončili minulé v puši na rank 30 Otisa, ale viem, že sa nám to nepodarilo, dropovali sme, išli sme hore, ideme, pokračujeme. Máme tu offside a trap mapu, Capex Gamer so mnou, celkom v pohode mapka, dúfam, že to tu pôjde. Zatiaľ sme hrali iba jednu hru, takže nevieme, či toto kombo overenia bude klapať, ako má, ale tak snad to pôjde. Máme proti seba Franka, takže to by mohol byť celkom free feed pre Capexa, teoreticky. Poď, Capex, no! Už dva hity. Dobrá práca. Dobrý štart. On sme celkom zapekli tej situácii. Nice. Už iba ten, Frank. Poď Capex, to je free feed pre teba. Nice. To je celá hra na tom, na Krabsovi. Jo. A tak my máme celkovo také kombo, že máme strašne dobrý damage podľa mňa. Akože každý z nás. My máme, že ultra damage. Však ja dávam len tak 4-5 tisíc skoro. Na hit. Capex tiež, ty tiež. Na chillik. Opa, nut. Máš pas. Ty vole, ale dobrá, náhodou. Mám to? Typek to tam dešol. Možno by si dal gól, actually, keby to nedešel. Neviem, či by to... No, ono to mělo být, to je jedno. Pas, hej? Ale on použil dash. Op, ok, nut. Nice, Krebson už na trojke. Zabil som ich, Klenkyho. Klenky. Poď z tej druhej strany. Budem z tejto strany. Nice. Máme ho? Poď, Krep. Prelať ich všetkých. Jau. Nice. GG? Nice. Pohoda. Hoď už konec. Ja sa čudujem, že máš taký kľud. Kebyže ja streamujem, tak rodičia ma stále vyrušujú a chodia do izby. Vieš, ja som si urobil poriadky, že keď streamujem, tak majú držať písky doma. Takže tak. Ja som šéf domácnosti. Počkaj, to otevřu. Ok, poď, otvor. Ok, hodím im tam elixír smrti. No to majú to Gala. Každý tým má toho Gala. To sme trošku faili. Nestíhame. Ten Gale je na každú mapu dobre, no. On aj na open, aj na close, aj na všetkom. On určite dostane nerf, ten Galoš. Holy shit, typci to nejak tryhardia, to sa mi nepáči. Tá Mexika, ten movement. Mutol som ju, neskutočná. Je dead. Nice. Mexika tu je tiež dobrá, brawler, no. Ojoj, za chvíľku obaja sú nabití, to sa mi vôbec nepáči. Ale náš je víc, to je hlavný. Ja som mu to prehral. No. Na hit. Aj nabitý, nice, aj nabitý, ale sa v prdeli. Tak akurát. Dobre, ešte nie sme až tak v prdeli, no už možno. Mute. Ok, typek dead. Už je tiež nabitý, že? Už je zle. Už iba toto. Už iba krebovia proti sebe budú. Nice, to je ono. No, asi v prdeli. Dobre, zabil som ho. Otis counter. To sa mi vôbec nepáči. Můj strašně prespíděné kombo. Čisto skibidi. Ajaj. Já teďka půjdu na chvilku, protože já jdu mlčit se dohrát s Archim, tak když tak potom dojdu. Ok. Yes. Tak se mějte zatím. Golo. Čau. Vlastně teraz je Kvalda, no. Totiž to teraz je Kvalda. Aha, my jsme prehrávali vlastně. Já že to hráme na overtime. Tak děti, no. GG. Jenom Colt. Možno neviem čo, nejaký Edgar, že skáče cez steny. To sa otevírá ty steny. Abo Miko. On sa hraje Colt, no. Miko by tam mohol ísť, ale tak toho mám už na 1000, že? No useless. Choď s Fivkom? Fivko a rank 30, to nejde dokopy chat. A máš tipy na push Mac? Mac sa dá pušovať, že všade. No ne všade. Hociaká mapa. Doslova hociaká mapa. To je tak univerzálny brawler v tejto mete, že konec. Už mám séru pred tou branou. Čo máme s nimi robiť? Musíš inak vystrieľať z toho uhlu. Nice, máme prvý gól. Oni nemajú nejak extra dobré kombo, hlavne. A majú kreba vlastne zas. Všetci tu hrajú kreba, no. Ja som tady týden zpátky, som tady hral Ravse. A išiel tu, hej? Gala a kraba. To bolo úplne free.
OK. Nice, našu 6-3 za chvíľku. Ale Rafse už máš asi 30, co? To už mám dlho, no. Ale Gale to... Tak nemá cenu se ptát. OK. Hodím im tam. Je to tam? Chceš snipe? Halo? Mara asi netreba, nice gamer. Netreba asi snipe, ale keď chceš snipe, tak kľudne. Môžeš dať snipe, akože boostne nás to, že jo, ale netreba. Táto hide mapa mi púšla Mandy na Power 1 rank 30. Teda Power 1 rank 21. Mandy na týchto heistoch. To neviem. Asi na tých nízky to ide, no. No tak na nízky jde všechno. No čo máme za kombo pre boha? No je Pemku. Největší range jak ja. No je Pemku a Maisie. Kto to kedy videl hrať? Takéto sračky. Kde máme Krabo zase? GG, máme prvý gól. Sme dostali. Musí sa nejak efektívne nabiť, neviem o koho ani. Choď na tú Pemku, no. Tá Pemka by ťa mohla celkom umerne možno aj nabiť. A Maisie to čo? Preboha. Divci to hrajú ale celkom kontrol. Vôbec sa neponáhľajú nikam. Nice! Nice, on je trojka skoro! Dávaj kam. Už bude trojka za chvíľku. Nice. Tá Pemka ho dobre nabila. Už je? Let's go. Jo. Ta Pamka nemá damage do mě, jak se healuju. Let's go. OK, teraz. Rozbijeme a Clancy toto tu všetko pobúra s ultinou. Musí mať ulti. Nice má. Nice. Škoda. Poď, vytlačíme. Nice. Good job. Nahraju ti to. Nice, mám to. Nice. Pěkně. 1-1. Skúsim ju tam dať toto tu. Jo, zatlačím ju. V overtime to bude free pre Clancyho. Celkom, si myslím. Teraz ešte ze steny robia Přeji by to problémy. vůbec free. Jo, celkom jo. On tie steny mu dosť zavedzajú z toho ulti. OK, tam by mohla by zomreť. Nice. A poď. Nice, mám to. Nice, to nejde. Má sobě míče, nice. Ja som proste ale dobrý futbalista pred branou. 2 winy, chat. Easy. Let's go. 2 wins. Mám YouTube Premium? No YouTube Premium je OP. Nazdar Vexik. Ahoj. Mortis? Mortis proti tady tomu kombu, no to nemůžeme prohrát nikdy. To nemôže prehrať reálne. My máme taký damage na neho na blízko, že každý by ho mal zabiť. No, až na toho Krapsona, ale ho to nabíja aspoň. Z začiatku. Až potom nemá šancu. Ten ne. No, zkusil to. Skúsil. Dostal 600. Ten Mortis má strašný matchup, ale. Plně nemůžeš si přát horší hru pro Mortisa. No, Krapsona nabiješ, ostatní ťa mutnú alebo zabijú. Asi máš možno. Nice, aj Gamer vie strieľať gól. Aj Gamer vie strieľať gól. Hop. Mám účko, takže prichystané na Mortisa špeciálne. Poď Morťak, mutnem ťa. Hop, nice, skúsil to. Jaký gól chcel dať? Ha, nestihla sa evolvnúť. Poď Capex, nabiješ sa a už dohrali kompletne. Mám zase mute prichystaný Mortis, kebyže náhodou chceš na mňa. Nice, Cold Death. Nice, Krapson nabitý. Too easy. Takzvané, too easy mute. Projde už, no. To bol akože free matchup jak blázen. Mortis nemohol čo. To byl ještě větší prívinek tamto od Máry. No. 9-9-3 chat. Let's go. 1k, incoming ďalší. Toto je toxic combo proti nám. Dobrí hráči asi aj. Razor. Tyrant Kisses. To podľa tých nickov. Vieš, že už sú to dobrí hráči. Tí si to nehrajú zle, no. Aha. To by mohl být underdog? To asi underdog nebude, no. Musí to udržet, neviem. Choď sideu. Já mám range, ale. A tiež nemám range na niekoho. Akože mám lepšie range jak ty asi. No, zabil som toho Barona. Všetko, čo som mohol. Ty môj blázen, ten Jester je moc brokerať. Neviem. To ty rozbil jak blázen. OK, dokončíme. To by nebyla 30, Zas! kterou neprohráš. Za snipe! Jak? GG. Maro, každý sa snipí proste, jak? Jak?
Jak je to possible proste, naraz Frixim. Nemohli snajpnout tu předchozí hru, víš už? Ja si lázem. Nechápem. To tak ľahko sa snajpí? Na tých vysokých trofeách? Im to vidieť vždycky na prvý pokus snáď. Ty jsi ještě neviděl na 12 pade. Tam sú to ešte ľahšie, to mi je jasné asi, ne? Tak to je sranda. Nice, ďakujeme! Laura aj Frixi, ďakujeme znovu. No, TikTok Max Brawl. Poznáte chat? Niekto jeho? TikTok Max Brawl. Pozrite, či nestreamuje. Random. Pozrite, či nestreamuje. Let's go, ideme ho rozbiť. Majú dobré kombo, ale celkom. Jogurt proti nám ešte. A máme Bastra proti sebe. To by mohol byť celkom dobrý fit pre Clancyho. Dobrý, ale otevřel mapu proti tomu Rickovu aspoň. No ale máme tak prvý gól akurát, chlapci. Nechcem vám hovoriť nič, ale máme tak akurát prvý gól. Už ten Griff nemá range prostě, nemůžu nic. Nice! No krep! Trojka! Opa! JJ! Dobrá práca. To muselo prísť. Nice, 1-1. 216 follows má typek, že vraj. Ten Max Brawl. To je nejaký veľký tvorca potom. A streamuje teraz? Alebo niečo, chat? Či ne? Že vraj 216k follows. Nejaký feťák celkom. Ale na TikToku, ne? TikTok. Hej, TikTok. No tak. No, nestreamuje. Ale krepsa. TikTok, že free rank 30 tutorial. No neviem čo natáča chat. Dajte nejaký príklad. Rozbij asi pre tou bránu najlepšie. Pre kreba. Neviem či máš ešte gadget. Mám ešte. Do ríci. Ale za chvíľku, no, za chvíľku 40 sekúnd ešte. Nice, budeme to mať rozbité. Good job. Jak? Hej, sneak peeky natáča. Koncept na skiny napríklad. Zajímavé, zaujímavúčne. Kde máme Krepsona? Ide sa o spawnu, okej. Poď Krepson. Je overtime, musíme. Musíme Capex. Overtime, je to na tebe. Celá hra, skoro. Možno ani nie, však my máme dobré kombo na overtime, no. Ešte niečo pokill. Čuuu, dobre zahral ten Buster. Minul mi šancu. Nice, dobrá práca. Dali sme 216k TikTokera. Let's go. 1-3. A jogurt. Nie, to čo sa stretli? Salty! To je ono. To je real salty. Není. Neměl 5krát Mastra, ne? Asi mal, no. No dobre, strieľa náhodou s tou Piper. Celkom. Možno. No, celkom dobre hitboxuje. Chlapákos. Do fukis. Akože nemajú zlé kombo, no. Nice, prehraj. Nice, máš Krepsona. Mohol by som dať gól. Aj ne. Bohužiaľ moc prespeedený. Nice. Skill. No, pláca! Som mal delay teraz, jak blázen. Aj, nie! Krebík na trojke za chvíľku. Oh, no. Máš taky našu, že na trojce. Tá ultila je brutálne broken, nechápem, ale ty stačí, že hitneš jednu ulti a ty si zrazu z nuly na trojke skoro. To je crazy. Ja sa asi dohealujem radšej. Som na hit od Piper. Kde teraz môžeme do útoku. Aha, máme to. Práca. Pim. Ale otec bol fajn, no. Otec nebol liberálne na 30-ku. Konečne sa tam dopracoval.